Dobrý večer. Tak samozrejme sme vedeli, že je to derby, ťažký zápas. Domáci vždy vychádzajú z dobrej defenzívy a my sme sa strelecky nepresadili dneska. Nemali sme tam také individuálne výkony ako v tom domácom zápase, že sme boli aktívnejší vpredu a prakticky sme každú šancu využili. Jasné je, že keď musíte a chcete, tak nie vždy to ide, ale ja som s bodom aj napriek tomu z Trnavy spokojný, pretože tu sa nevyhráva ľahko. Áno, čiže z tohto pohľadu stále to máme vo vlastných rukách. Keď vyhráme všetky zápasy v líge, tak sme majstri. Keď nie, tak bude majster niekto iný. Čiže tá matematika je veľmi jednoduchá. Máme doma Dunajskú Stredu teraz, na to sa musíme pripraviť, ten zápas musíme vyhrať a potom bude liga ešte určite zaujímavá. Takže z pohľadu hry dneska remíza spravodlivá, pretože my sme nemali vyloženú šancu ani domáci, takže z toho pohľadu OK a budeme sa pripravať na domáci zápas Dunajskou Stredou. Michal, to isté. Zaslúžená remíza, ani jedno mužstvo nenašlo vpredu hráčov, ktorí by sa výraznejšie presadili, zvíťazila taká tá defenzíva, tá dobrá organizácia obidvoch mužstiev. My sme sa snažili o to, aby na Slovan nevytrestal z nejakých tých kontier, ktoré má strašne silné a to sa nám podarilo dneska ustražiť, aj keď nejaké tam boli, ale nikdy neboli do otvorenej obrany a možno som očakával, že v druhom polčase sa ten zápas viacej otvorí, ale keď sa neotvoril, tak preto skončil 0-0. Ďakujem za úvodné slova, nech sa páči priestor pre vaše otázky. Pán tréner, rovno sa spýtam, domáci pán tréner, rovno sa spýtam teda na to, že tá jedna šanca prišla, že ono to vyzeralo, že tá taktika neurobi chybu, nepustí Slovan do toho, v čom je silný a zároveň si počká na tú šancu, že to asi vykázalo, tak bolo to o tej jednej šanci, že bolo to tak narysované, že to jednou šancou ste to mohli zlomiť? Keď si pozrieme všetky predchádzajúce derby, tak my so Slovanom veľa šanci nemáme. Oni majú takú kvalitu a pokiaľ majú aj správny prístup, čo v derby vždy majú, tak nás do tých šancí nepúšťajú. Čiže vedeli sme, že zhruba jednu, dve šance si môžeme vypracovať, možno za polčas, možno za celý zápas. V tom druhom polčase ju mal Taivo, nepremenil. V tom prvom boli také dva možno náznaky, ktoré sme nedotiahli do konca a preto to skončilo 0-0. Ďalšie otázky, nech sa páči. Už stredu v podstate odveta s Trenčínom. Veziete si ten jednogólový náskok. Je to opäť, alebo je to možno aktuálne najdôležitejší zápas sezóny? Určite áno. O niečo určite dôležitejší, ako aj napriek tomu, že toto je veľké derby, je ten stredajší zápas dôležitý, pretože môžeme sa dostať do finále slovenského pohára, môžeme hrať zase o trofej a hrá sa to na našom štadióne, takže všetku energiu do toho dáme, všetku tú motiváciu obrovskú máme a verím, že sa nám podarí uhrať ten postupový výsledok. Dnes na miesto Mikiel nastúpil Maťo Čurma, ktorý je v podstate v roku 2023 prvýkrát v základnej zostave a odohral celý zápas, ako si bol s ním spokojný a celkovo aj s tou defenzívnou časťou. Tak dali sme ho tam preto, aby nám tú stranu zakryl. Vieme, že v ofenzíve nám až toľko nepomôže, ale v defenzíve hral veľmi dobrý zápas. Je to taký nešťastný moment, keď sa vám zrania všetci traja ľavonohy, ľaví obráncovia, aj Mikovič, aj Tvardzik, aj Bolaji. A už sme tam mali posledného len pravonohého Čurmu a myslím si, že zastal si to mužstvo. A celkovo tá defenzíva nám fungovala v dnešnom zápase. Sme hrali inak, ako v predchádzajúcich zápasoch. Dneska sme to až toľko neotvárali, útočili sme s menším počtom hráčov a výsledok aj toho je, že po neviem koľkých mesiacoch v podstate máme prvú nulu vzadu. Nech sa páči, nejaké otázky? Dobrý večer, Tomáš Kotlárik, RTVS. Pán Weiss, ako ste boli spokojní s bojovnosťou a nasadením? Tak sekundu, prehodím. Tak si to. Ja myslím, že mužstvo bojovalo, to nemôžeme povedať nikto, že niekto by nechcel, hovorím. Nemali sme takú kvalitu dneska hore, pretože Trnava bola pozorná, dobre bránila, ale my sme sa mali viacej presadiť v niektorých
veciach 2 na 2, 3 na 3, 1 na 1. To sa nám nepodarilo, ale čo sa týka prístupu hráčov a bojovnosti nemôžem povedať nič. Čiže jasné, že hráme pod tým tlakom, že musíš, ale ja som hráčov upotrebovaný na to, že treba bude dobre brániť, že nesmieme prehrať. Hej. Chceli sme vyhrať, to sa nepodarilo, ale takisto bod je odtiaľto, dá sa povedať, aj za daného stavu zácny, pretože matematicky už som to spomenul. Keď vyhráme všetko, budeme majstri. Keď nie, tak nie, ale si myslím, že Dunajská dneska vyhrá do Žilinov a dojde so 6-bodovým náskokom k nám a musíme doma vyhrať. To je bod číslo 1 a potom pôjdeme od zápasu k zápasu. Dunajská aktuálne aj vyhráva. Budete považovať ten najbližší domáci zápas za najdôležitejší tej sezóny, o ktorý možno o všetkom rozhodnúť? Nemusí o všetkom rozhodnúť, ale veľa napovie. Až by sme ten zápas nevyhrali, tak dá sa povedať, že to bude veľmi ťažké, ale ako vyhráme, čo verím, že vyhráme, pretože na to kvalitu máme a trošku si oddychneme cesty, že ten týždeň bol reprezentantov, sme mali veľa preč zranení hráči, boli chorí hráči, ktorí boli. Čiže verím, že sa dobre pripravíme a že máme tú kvalitu, aby sme tú ligu zdramatizovali a ju vyhrali, pretože my sme si prehrali, dá sa povedať, ľahké zápasy tým, že som rotoval hráčov, áno, že nedalo sa hrať streda, nedala stále s tou istou zostavou a neukázali sme v tých zápasoch takú kvalitu, ako sme mali, že sme prehrali doma zo Žilina, prehrali sme v Trenčine, prehrali sme v Žiline, áno, to sú zápasy, kde tie body vám chýbajú a stratili sme doma body z Bystricov a to je ten rozdiel dneska v tej tabulke, áno, že každý platí v živote nejakú daň a my sme zaplatili daň za tú pohárovú Európu. Je, že to nie je výhovorka, ale je to pravda. Ale samozrejme, vždy sa dá hrať lepšie a body sa budú spočítavať na konci a uvidíme. Ja ešte mám otázku aj na brankársky post. Posledné dva ligové zápasy pýtal Trnovský, tak či padlo možno v kabíne nejaké interné rozhodnutie o Aďovi Chovanovi alebo teda Trnovský novú jednotku? Nie. Jednotka, dvojka, trojka, máme troch brankárov, prakticky štyroch, že Šúhla sa vracia do tréningového procesu, je tam mladý hrdina. Rozhodol som sa dneska pre Trnovského, že Aďo to ťažko znášal, ale musí bojovať, aj? Nemôže spustiť ruky, ako sa hovorí, a musí bojovať, musí mi ukázať tréningu, že chcem sa vrátiť a samozrejme ja mu tú šancu dám, ešte veľa zápasov, hráme pohár, takže priestor na to je, ale musí mi ukázať, že som tu a musí mu pomôže. Nastúpi Trnovský aj proti Dunajskej strede? To uvidíme ešte dneska. Nedeľa hráme až za týždeň, takže pripravíme sa tak a nastúpia tí, o ktorých budem presvedčený, že dajú do toho všetko, že majú takú kvalitu, ako budeme potrebovať. A z hľadiska z dnešného zápasu, pán tréner, čo budete potrebovať zlepšiť pre Dunajskou stredovú? No dať gól, musíte dať gól a nejaká sa. My takisto pozorne. Tak Miško povedal, že bránime lepšie, to máme skúsených hráčov hore. Kvalita nám chýbala dneska, viacej takej ľahkosti smerom hore. Mal som Abubakari od začiatku, aj keď je Ramadán a drží to silno, čiže som vedel, že ale chcel hrať veľmi, tak možno potom sily chýbali a bol tam Green, takže uvidíme, možno nejakú zmenu spravíme, ale stále som presvedčený, že toto, čo sme dali, bolo najsilnejšie dneska, tak jak to je, samozrejme pýtaj, prečo nehral ten, alebo Barseky, alebo Zmrhal, alebo Grip, preto, lebo som sa takto rozhodol a treba to rešpektovať. A ešte by som sa spýtal, pán trenér navládal, alebo striedal, takže aj lekári pri tom boli, tak či niečo vážne, alebo... Ja mal krče, pretože týždeň netrenoval, ten prvý, čo bola pauza reprezentačná, mal problémy s hrdlom, mandlami, bol chorý, bral antibiotika a trénoval len od útorka, čiže vedel sa, že to príde a tak to bolo aj naplánované a už ďalej nemohol.